Nová potočná zástavba harmonizuje s okolitou prírodou a jemne ju dotvára. Popri obydliach našich pramaterí môžeme nájsť tak rodinné domy charakteristické pre 50. až 70. roky minulého storočia, ako aj novotou voňajúce, priestranné a modernou architektúrou poznačené obydlia. Hranicu druhého tisícročia prekročila obec s novým vodovodom, kanalizáciou, čističkou odpadových vôd, previedla sa rekultivácia skládky tuhého odpadu, zabezpečila výstavba plynového rozvodu a mnoho iného. Nad všetkými týmito aktivitami, ktoré spríjemňujú život tak občanom obce, ako aj jej návštevníkov, bdie obecný úrad, ktorému v týchto časoch velí pán starosta Vincent Kupec. On, ako aj jeho predchodcovia, sa v spolupráci so svojím poslaneckým zborom snažia nielen o skrášľovanie obce, služby, športové vyžitie občanov, ale aj o ich zamestnanosť a kultúrne vyžitie. 15. septembra 2001 požehnal košický arcibiskup monsignor Alojz Tkáč základný kameň nového rímskokatolíckeho kostola, na ktorom sa svedomito pracuje. Plavnický cintorín taktiež patrí medzi najkrajšie v okolí. Obci je otvorených 7 potravinárskych predajní a 4 predajne s rozličným tovarom. V ich priestoroch si každý zákazník určite vyberie práve to, čo potrebuje. O zamestnanosť obce sa predovšetkým stará miestne poľnohospodárske družstvo, ktoré bolo založené v roku 1950. V roku 1973 došlo k zlúčeniu vtedajšieho jednotného roľníckeho družstva Plavnica s jednotným roľníckym družstvom Hromoš so sídlom v Plavnici. Po spoločenských zmenách v roku 1989 nastali pre poľnohospodárov horšie časy. No aj napriek malej podpore zo strany štátu družstvo nezmenilo štruktúru svojej výroby ani právnu subjektivitu a v chove hovädzieho dobytka, výrobe mlieka, mäsa a pestovaní zemiakov sa aj dnes radí medzi najlepšie podniky v okrese. Bučiace kravičky, vždy čistá a smotanou voňajúca mliečnica, ale aj vlastná výrobňa granúl, to je len časť z výrobnej sféry družstva. Okrem primárnej oblasti sa členovia družstva zaoberajú aj doplnkovou činnosťou. Jedným z článkov tejto reťaze je aj štýlová ubytovňa, nachádzajúca sa priamo v areáli podniku. Čo poviete na ubytovanie v takýchto rázovitých izbách, plných pohodlia a hygieny? Ak by ste chceli svoje chvíle stráviť v lone prírody, tak aj na to tu majú liek. Družstevné rybníky sú nielen plné pstruhov, ale aj relaxu v náručí okolitých hôr a lesov. Chatka voňajúca živicou vám zabezpečí azyl pred uponáhľaným svetom. Pokazilo sa vám auto? Alebo ho chcete iba skontrolovať?
Opäť ste na správnom mieste. V dielňach družstevného autoservisu sa ukrýva plne vybavené diagnostické stredisko, v ktorom vám vášho kolesového tátoša určite dajú do poriadku. Pre tých, ktorí ešte automobil nemajú, je na porúdzi Autobazár Limba so širokým výberom tak ojazdených, ako aj z brusu nových automobilov. V jeho areáli sa nachádza aj štýlová reštaurácia. Neodolali sme pozvaniu na vynikajúci obed, ktorého chuť podporil nielen rozmanitý výber jedál a nápojov, ale aj rýchla obsluha a znamenité komorné prostredie. Z každého kúta reštaurácie sála detailná prepracovanosť so zmyslom pre kreatívnosť a fantáziu. Rodiny s deťmi určite neobídu bungalov Funduš. Zatiaľ, čo si dospelí vypijú hrnček kávy či kalištek dobrého moku, tak deti sa v tomto raji zelene a nápaditosti vyšantia naozaj do sítosti.